Ukážem vám jedno jarné líčenie na mojej krásnej modelke, ktorá je snedá a má blondiavé vlasy. To líčenie môžete použiť aj na iné typy, aj pre tmavovlásky, aj pre jemné, aj pre výraznejšie typy, samozrejme len s nejakým doplnením výraznejších tieňov alebo teda zjemnením. Moju modelku som si pripravila, ošetrila, použila všetky tie ošetrujúce veci, vrátane krému a idem vlastne už dávať teraz podklad. Dám fixačný. Ja ho dávam hlavne do stredu tváre. Modelovania, čiže presvetlenie toho pod očami. Dávam veľa krytia, čiže ani veľa make-upu, lebo je to denné líčenie. Môže to byť naozaj len taký lahučký film. Aby modelky mohli vidieť, že má peknú opalenú tváričku, ale zase musí tam byť to krytie, aby chránilo pleť. Teraz použijem štetec, ktorý ja používam na modelovanie. A to je štetec taký špeciálne skosený, taký. Keďže mám takú tmavú, teraz robím vlastne modelovanie. Keď sa na ňu páči to, že on je taký dlhý a tak dá sa s ním pracovať. Dávam málo farby, čož mne trošku na tých iných štetcov vadí, že sa to berie veľa, preto sa to nedá riadne modelovať. Tu na spánky, aby to vyzeralo také fakt, že opálené. A spodok sa nejaký malinko, len tak trošku prebehnúť. Zvláštny lesk vrcholicných kostí do stredu čela, okolo nosa, brada a pekne to rozotriem. Niektorí ženy vôbec ani nepoužívajú minerálny pudrový make-up, iba transparentný puder, ktorý vlastne fixuje to, čo sme tam dali. Čiže vždy začíname od vrcholu, vždy výrazne od vrcholu. Ja ho dávam, neviem koľko ho dávajú ostatní, ale dávam si takto. Takto zo spodu. Teraz použijem takúto rýchle zvýraznenie, len veľmi rýchle. Nebudem vidieť, ale je to tam ako keby tá denná verzia. Ideme skôr malým hlavne liečko. Idem spraviť ten tzv. Levitujúci banán a to je vtedy,
keď potrebujeme, povolme Mikva otvoročka, že keď vlastne potrebujeme trošku zväčšiť to oko alebo zvýrazniť, nemusí sa to dávať ako pri každom líčení, ale mne to tam úplne pasuje, lebo fakt to potom to očko vyzerá tak inak, tak ukončenie. Takže zoberiem si ten zvýrazňujúci tieň, naznačím si vlastne na vrch, v tom očnicovom oblúku. Nie na tú bibliovú viečku, ale na očnicovom oblúku. A čo je dôležité, treba to rozotrieť. Vlastne toto je na rozotretie. Trošku ešte pridám. Veľakrát ženy, keď používajú farebné tiene, tak sa toho boja, lebo majú pocit, že budú potom vyzerať také zvláštne, také moc kriklavé a nebudú mať tie oči zväčšené, tak presne toto preto používať treba nad tými farebnými tieňmi. Otvoročka. Môžeme dávať aplikátorom alebo takto so štecom. Je to vlastne, že dáme popod ten levitujúci banán, na ten celý vonkajší kutík. My sme práve mali takúto sviežosť, je to stratina samozrejme. Zatvor. Dobre, zatvor. Akékoľvek farbičky môžeme takto spojiť do takého závoja. Super. Tento šetín mám rada, lebo taký pevný, taký s krátkými šetínkami. A aby to celé chytilo taký prechod, tak dobre je ešte so štecom raz to celé takto prejsť trošku. Teď chceme jemnejšie. A ak chcete zväčšiť očka, tak vlastne len takým posledným ťukom tuto takto do stredu, kde máme tú dúhovku za tým, tak také svetlý tieň. Ukážem alternatívu iba s maskarou. Ja tú maskaru tam teraz nebudem dávať, pretože potom ešte budem ukazovať aj gelovú linku, ale ako by sme to dolíčili na také jemné denné líčenie. Pozri hore. Nadám na zvýrazní túto farbu. Chcete nejakú mäkkú ceruzku, to je to jedno akú. Farbičky, keď chcem, aby vydržali, dávam veľakrát práve na takéto ceruzky. Je to preto, lebo lepšie na tom držia. Keď sa tam aj na fixačnom síce držia, ale lepšie držia na také ceruzke. Podri hore. A vlastne to takto prikladám. Výborná pomôcka je gelová linka, ktorú ja nanášam so štecom, ktorý je dlhý, je úplne krásne pružný a lahúčko, fakt lahúčko sa s ním robí gelová linka. Robí sa to tak, že tu mám otvor. Sa pozrieme, že kde bude ten koniec tej linky. Čiže to otvoríme trošku. Tak. A to.
Keď máme túto takú zvrástenú tú kožu, tak sa to robí ťažšie. Tedy to len musíte treba trpezlivosť, dobrú očnú starostlivosť. V prípade, že pri líčení gelovej linky nastanú také malinké, alebo zvýrazne sa také malinké očné vrásočky a že by sa to nedalo vyhľadiť tým štecom, tak použite štecec, ktorý je skosený, ideálne syntetický. Zoberte čierny tieň a môžete to pekne zamaskovať, že tuto takto prejsť po tej vráske. Toto je výhoda práve gelovej linky, že sa to dá spraviť. Toto pekne prejdete a vyhľadíte. Klištiky by mala mať každá žena. Je to super vec. Treba to predtým takto vyšmýkať, aby sa zahriala tá kovová pôžka. Tak teda moja modelka má krásne výhľadnice. Pozriem dopredu. Raz, dva, tri, štyri, päť. Raz, dva, tri, štyri, päť. Keby milimeter vedľa milimetra. Je to vidieť, čo to spravilo. Je taká povera, že klieštikami sa lámú myhalnice. Nie je to pravda, len vtedy, keby si človek maloval už naličené myhalnice. Pozeraj dolu. Jedna vrstva od hora. A teda od spodu. K jarnému sviežemu ľadu sa hodia aj také svieže líčka. Tým, že sme si vymodelovali tvár, tak sme už vlastne dali tomu takú kontúru tej tvári. A ja použijem také líčka, ktoré majú mierne do ružová tón. A použijem štetec, ktorý najskôr som ho nemala som v obľúbe štetce takéto okrúhle, ale potom som zistila, že sú vlastne najlepšie na nanášanie licenky, áno. A keď som si pozerala, tak všetci svetoví výzážisti používajú práve okrúhle štetce na licenku, pretože sú najviac pružné a viem s nimi tak perfektne naniesť tú licenku, ktorá není vo veľkej vrstve, ktorá není akože niekde iba tuná. A fakt, toto je, ako vyzeralo na prvý pohľad taký, že ako keby detský šedec, ale vôbec nie je úplne perfektný a ja vám ukážem, ako sa to vlastne nanáša. Hlavne na takých, keď sú užšie tváre a že chcem to jablčko zvýrazniť, aj sa takto pekne usmieva, jak si. Ja teda použijem túto ružovkastú licenku. A tam, kde sa usmieva, tak sa pozrie. Tu nám máme modelované, tu nám máme presvetlené, teda zjasnené. A tam, kde sa usmieva mierne, tak presne pod to naznačíme. A krásne to takto hneď vidieť, že úplne stačí toho dať maličko. Keď si všimnete, tak presne tie hviezdy aj na molách, aj všade majú presne takto danú licenku, že iba taký dotyk. Takže sa takto, aby to bolo vidieť. A spredu teraz. Ešte takto len, úplne pekne. Nezanecháva sa tam potom žiadny taký tvrdý film. Aby nám vydržalo líčenie pier celý deň, používame túto fixačnú ceruzku, môžem zatvoriť. Najmä teda po hrane. Nachodím. Dobre, takže použijem sviežu farbičku. Málo pery.
Sviežosť jarného líčenia spočíva vlastne vo farbách, ktoré použijeme, takže môžete použiť všetky farby od zelenej, žltej, modrej, turkizovej po takúto hrejivú, oranžovo-rúžovú. Na snedej pleti krásne vyznie práve takéto farby do koralová, pretože vtedy tá pleť úplne krásne sa rozžiari. Ja som použila aj tú linku. Tak ako ste videli počas toho, vôbec by tam nemusela byť, pokiaľ by ste mali pekné oko, veľké, dáte si iba maskaru, hodí sa to na deň, ale keď tam vlastne tú linku dodáte, tak sa to hodí pre také tie výraznejšie typy, ktoré chcú mať výraznejšie tie oči. Pery sú nalíčené len takou jemnou farbou v ceruskej. Toto líčenie vydrží celý deň a naozaj môžete sa spoľahnúť na to, že budete vyzerať tak sviežo, jarne, kvetovo, hodí sa to ku kvetovým šatám, k džínsovine a podobne.